Poďme postaviť tú onu, zombie farmu, ne? A na zombie farmu sa musíme dostať k zombie spawneru, ktorý je až tam ďaleko, hej? A ideme pozrieť, čo potrebujeme. No, vedro to potrebujeme, to je dôležité, hej? A mali by sme cobblestone asi zobrať. Máme nejaký cobblestone navyše, lebo by sme mohli mať? Asi nie, že? Tak to budeme musieť vyťažiť. Takže tak, mám level 8. Keď dokončíme tú farmu, budem mať určite oveľa väčší level. Len sa tam dostať, síce nemám žrádlo, nič vôbec. Musíme sa dostať vlastne k oným. K čaucom. K villagerom, našim kamarátom. Prejdeme cez túto našu jaskinku, ktorú sme si upravili. Čakaj, máme rýchlo preplávať? Neviem, nemám šprint, škoda. 20 minutes later. Kámo, ja tu žerem rotten flesh, jak nejaký oný, jak zviera. Som zviera. No, tak asi idem dobre, no. No, dúfam. Áno, dobre, našiel som, som tu znova. Už som v podstate došiel na to miesto, kde máme ten spawner náš. A už ho len využiť takým spôsobom, aby sme sa v podstate... Niekam dostali. Presne tak. Mali nejaké experience z toho. Dobre. Tuto už som v podstate, ja som pripravený. Máme nejaký nick, dobre, máme ešte aj železný krompáč. A teoreticky sa viem dostať tady to sem. Takto jo, tu som už vydláždil cestu. Dobre, takže zombie farma. Tuto už nič není v týchto čestkách. Tieto čestky v podstate môžeme použiť ako one. Na ukladanie tých vecí potom. Vieš, ja ti čestky nevidím. Ja viem, ale ja môžem hovoriť, ne? Jaj? OK. Dobre, toto pacneme takto se. Takto, fajn, odkiaľ som natočil. Dobre, posledné vedro. Takto, dobre. Máme to tu. To do spodku. Takto 3, 4 dáme. Á, ne, kde som? Sakra, príďte. To nevadí. Kámo, dobre, spúšťam onu. Spúšťam výrobu vlastne. Kámo, keď to vyjde, ja neviem, ja budem prekvapený. A už to funguje? Čo ti hrabe? Zombík umrel. Počkaj. Spavne sa niekto, prosím. Prosím, teraz. Hneď teraz. No halo, spavni sa. Stojím tu. Á, ono to funguje. Let's go, máme zombie farmu. Sorry man. Počkaj, jak sa spraví slep? Áno, sa mi zdá, že je. Dobre, zombie farma ide. To je cool. To je veľmi cool, čo ti šive. Kámo, proste tam prídu a ty ich môžu len zabiť. To je fakt cool. Toto je epic. Epic už. A teraz si len proste príde sem dole a nazbiera si levely jak král. Dobre, je tam taký vampír, ale nie som... Kámo, čo ti hrabe, už mám level 12. To je pecková farma. Máme farmu na XP. Áno, tak asi sa tu obstávam a budeme upkovať farmu, ne? Tak idem do záchodu. Takto, a môžeme upkovať farmu? Alright, som späť po nejakých neviem koľko takých minútach. Určite vo videu to bude písané. Pozrieme, koľko máme. Veci, máme 13 rotten flashov a uj, ty kokos. 13. level, to som zvedavý, koľko bude po zabití všetkých týchto zombíkov. Kam však mne skončí meč? Kde nemám na meč? Dobre, zabil som všetkých zombíkov. No povedzme ešte, ne? Dobre, teraz som zabil, mám 16. level, to je plus 3 levely. A troška rotten flash, to je celkom v pohode podľa mňa. Nie je také zlé. Môžem ich teraz zožrať všetkých, budem jak oni. Jak pes nejaký. Fajnotka. A už sú tu ďalšie. Dobre, tak ideme znova počkať. 2 hours later. No guys, a po nejakých tých 2 hodinách, hej, som zapol hru, išiel som si vycraftiť meč, lebo som žiadny ďalší meč nemal a stala sa tá najhoršia vec, čo sa mohla stať. Rozbil som zlý blok a všetci baby zombie sa na mne rozbehli ako vlna tsunami. Tak to boli 2 hodiny vlastne zabité ničím. Temni, ťa zabijem tvojou matkou. Alebo tvojim detsko, tak ja si nezabijem. You fucking gay. No. Nie, prosím. Temni. Oh my god.
Kámo, celé 2 hodiny mi takto vyšli na smar. To je úplne v riti. Ne, kámo, to len ja môžem takto dosrať celú farmu. Kámo, ešte aj crafting table som tam, všetko som tam nechal, čo ti rabe, všetko som nechal na pospa zombíkom. No, poďme naspäť. Že a to len baby zombíci ušli? Všetci ušli, ne? Faka, to len ja môžem dosrať takto farmu. Ježmaria, I'm retarded, bro, what the fuck? Kámo, úplne som tu dosral všetko, čo ti hrabe? Nevadí, aspoň mám pekný stack. Musím to spraviť z iného materiálu. Ale aspoň ideme pozrieť do dediny. Ovšem, ako nájdem, no jasne, to sa nedá prehliadnuť. Ešte umrem. Že čo môžem kúpiť za retrofresh? Možno budeme bohači teraz. Budem mať brnko, kúpim brnko, budem mať nové brnko. Ja si či, však kde budú byť sa zlité meso? Para. Nie. Čo ty vieš, čo chcú farári, kámo? Možno malé deti, možno snité meso? Ja neviem, ja nie som farár. Počkaj, ale nikto nie, to je on nikto stov. Good point, good, kámo chcem obchodovať, chcem obchodovať. Chcem obchodovať, nie? Ja už neviem. Tak s kým jem obchodovať? Ritiani s tebou, čo ste retardovaní všetci? Kámo, s kým tu jem obchodovať? Ja chcem vášho manažéra. Ani ste, ty kokos, jak mám obchodovať s villagermi? Ja, že to je automaticky, ne? Bo. Ale nechcem. S tým vieš, no. Čo krútiš hlavou? Ečko, ečko. Čo krútiš hlavou? Nekrúť hlavou. Klikneš mi niečím iným. To... Ty ho krmíš mesom. Čo? S kým jem obchodovať sa? Počkaj, a keď dám prázdny inventár? Akože len ruku? Aj tak mi krútiš hlavou, nekrúť mi hlavou. Aj ty. Čo ste jak? Kámo, ty čo chodíš do oného, čo tam máš tajné dvere, povedz mi to, že tam máš tajné zásuvky, pôjdem vykradnúť. Kámo, ty villageri sú úplne úžasní. Máme tu villagera. Ó! A predáva, ale nie to, čo práve mám. Tak to si nechaj kamaráde, to si nechaj. Dámy a páni, to by bolo z dnešného Minecraft dielu všetko. Podarilo sa nám spraviť zombie farmu. A ja si tu ešte chvíľu posedím a počkám na zombíkov. Zatiaľ. Čaute.